Slovensko má majstra sveta vo vodných skútroch. Volá sa Mário Lamy a svoj veľký úspech dosiahol na šampionáte v americkom Lake Havasu. Mário Lamy sa ako jediný Slovák zúčastnil majstrovstiev sveta. Štartovali tu len tí najlepší pretekári zo 41 krajín. Väčšina z nich sú továrenskí jazdci, ktorí tam mali svoje kamióny a komplet tým plný mechanikov. Mário si tam roztiahol svoj stan s jedným autom a skútrom. Prvýkrát som bol na takých veľkých pretekoch, kde prišli továrenskí jazdci, ktorých som ako malý chlapec mal v detskej izbe vyvesený, že to sú moje vzory, tak všetci na mňa pozerali, že odkiaľ som, a keď som im povedal Slovensko, tak nikto nevedel, že kde to je, takže ma najprv brali tak, akože chlapec do počtu. Náš jazdec si svojou výbornou jazdou vybojoval prvé miesto v kvalifikácii a bez problémov postúpil do hlavných pretekov. Keďže prišiel v rozjazde ako prvý, tak si mohol vyberať miesto na štarte. Po odmávaní vyštartoval ako prvý a svojich súperov mierne vytlačil. Na prvej bojke zalomil už na čele a potom si pozíciu suverénne udržal až do posledného kola, kde už len kontroloval odstup od svojich súperov. Karta sa otočila a jak som vyhral, tak tí jazdci, ktorí som ako boli moji vzory, tak si ma zavolali do týmu, rozprával som sa s nimi, porozprával som im, jak som začal skutrovať. Pochopili, že tie podmienky na Slovensku sú zlé a oni sú úplne niekde inde, keď majú podporu továrenského týmu a zrazu príde chlapec neznáma a porazí ich.